Pozdravujem manželia, milujúci sa manželia, Lojzo a Aďa. Mm-hmm. No. Dobre som tu za vami. Dobre. Mne sa páči ďalej. Hey. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste v tejto chvíli len dvaja ste doma, alebo... Lebo ja viem, že teda máte aj takú juniorskú zostavu. Áno, Alžbetka je vzadu, ona sa tam počúva hudbu a synátor, autista, on je vo svojej izbe vždycky, keď sa hey. Napapá. To je Lukáš. Lukáš, hej. Ahoj, čau, moje meno je Vilo. Áno. Lukáš, ty máš koľko rokov? 21. 21, bože môj, však dospelý chlap. A toto je tvoja izba? Áno. Čo tu najradšej robievaš v izbe? Spím. S ním je trošku ťažká komunikácia tým, že je autista, preto som ho sledovala, či je OK, trošku nervózny z vás, lebo veľa cudzích ľudí, tak... Luky je autista. Luky je autista, no, bohužiaľ. Alžbetka, ahoj. Prosím ťa, ja som dostal takú informáciu, že ty máš celkom ako rada plyšáky. Mm-hmm. Myslíš si, že by som ti mohol toto podarovať? Áno. Tak nech sa páči, to je darček pre teba. Ďakujem. Čo je najťažšie na živote s dieťaťom autistom? Ani by som nepovedala, že je ťažký. Pre mňa je to niečo už nejaká norma, že ho musím kontrolovať. S prepáčením aj na záchode, že musia byť niektoré veci tak, ako sú, že musí chodiť v presnom čase spať, hoci má 22, ale padne pol 9, on zaleze do postele a spí. Ty si ho mala s mužom, s ktorým to nebol najšťastnejší vzťah. No, tak to bol veľmi ťažký vzťah, a tak už je to chvála Bohu za mnou. Našla si si svoju novú životnú lásku. Našla som ju vtedy, keď už som nemyslela, že pre mňa neexistuje láska, že pre mňa existuje len môj syn, že budem žiť iba pre neho. Ešte aj teraz sú veci, ktoré ma bolia, trápia, mám to niekde schované tam vo vnútri, ale už je to preč. Snažím sa žiť ďalej a musím fungovať ďalej. Či pre Lukáška, pre Alžbetku, alebo teraz pre tatina. Ty si vedel, keď ste sa dávali dokopy, že má syna autistu? Povedal mi to po nejakom čase. Narážal som na to, a to trošku rýpem, že či ťa to neodrádzalo na tom vzťahu s Aďou začať si so ženou, ktorá má doma autistu. Lebo zobrať toto aj na seba, no tak to je údel. Ani nie. Nie. Nie, možno aj preto, že som nevedel sám, čo všetko to znamená, hej. A keď som to už potom vedel, tak to už som bol ich a oni patrili mne, takže ja už som to neriešil. Narodila sa vám dcéra, krásne obdobie života. A ty máš koľko rokov? 8 a v júni budem mať 9. Jo, tak v júni budeš mať 9, tak to už si... Tento rok je posledný krát, ako budem mať jednociferné číslo. Čo ťa na tom láka, že už budeš mať dvojciferné číslo na národke? Že už sa blížim byť dospelákom. Čo máš tak rada? Mám rada jazyky, ja bym môžem spávať po anglicky. Fakt? Yeah, I can speak English. See, I'm speaking English right now. A ty nielen, že rozprávaš po anglicky, ty máš ešte aj taký pekný, taký škótsky prízvuk ty máš. Yeah, I know to speak English because of YouTube videos I watch every day. Ja čumím. Koľko máš rokov? Teda na Vianoce budem na 44, keď sa nedožijem. Ja som išiel z zubárke, že ma boli zub a mŕtvý zub, čo bolo divné, hej. Ale už som si myslel, že už tak tlapal, jasno, niečo, išiel som tam. Dali mi antibiotika, že po 2 týždňoch sa mám vrátiť. Som to dobral, samozrejme, hej, ale bolo to ďalej. No, ona potom pozrela, vlastne lepšie sa na to a zistila, že tam mám tumor. Tak ma poslala rovno na onkológiu na Hajdukovu. Ty si onkologický pacient, teda to je rakovina... Jazyka. Nepreto museli odstrániť viac ako 2/3 jazyka. Prepač, že to poviem, tam vlastne došlo aj k tomu, že trošku ťažšie sa ti rozpráva. Veľmi ťažko, ja sa musím snažiť, som sa musel nanovo učiť niektoré slova, lebo tým, že mám implantovaný vlastne iné tkanivo, nie jazykové, tak mi ten jazyk sa nezohnie, to je ako pôvodné tkanivo. A dôležité je to, že v tom implantáte mám len cievy, ale nie nervy. To znamená, že vlastne on je vyživovaný, ale nič necítim. Ty nemáš chuť. Nemám ani chuť, ani nič. Ani ty nevieš, čo je slané, sladké, tebe toto odišlo proste. No, kúsoček jazyka mi zostal,
ale tam, kde som mal tie chuťové bunky, tak ožarovanie mi to zničilo. Takže vlastne ja teraz si môžem dať lidičku soli, ja neviem vôbec, čo jem. Viem vizuálne, viem, nosom cítim, ale ústami neviem vôbec nič. Mamina sa bála najviac. Dokonca neustále plakala. Tak vieš, no. To je ťažká situácia. No, to ťažké, no. Musel som ísť do Banskej Bystrice, kde je vlastne špecializované pracovisko, že jediné, kde som na Slovensku vedia odoperovať. Na keby neoperovali tak bleskovo, ja tu už nie som. Ja som mal výživové sondy, som mal tracheostomiu v krku, všetko, vieš. Som bola rada, že som ho videla, ale trošku ho strašidelný s tým, s tou tyčou v nose. Aha. Čím ho krmili, lebo nevedel jesť. No a prichádička ma objala, povedal, že ma ľúbi. Ja len prosím, Pána Boha, aby mi ho nezobral, aby ma to nenehal samú s tými deťmi, jednoducho mala ho potrebuje, ja ho potrebujem. A on musí ju odniesť k oltáru, on ju musí vychovať. To sú také chvíle, kedy si asi človek uvedomí, že čo tá rodina pre neho znamená. Hej. Vtedy som vedel, že musím. A vtedy sa mi začalo zlepšovať trošku zdravotný stav. Ja som to vtedy nevedel poriadne ani rozprávať vôbec. Keď bol ten nemocnici v Banskej Bystrici a stále mi vypisoval SMS-ky. Láska moja, kde si, prídi a také veci. Dokonca mi posielal aj od Duchoňa také odkazy, že on by veľmi chcel tú pesničku Volám ťa, láska, hej, že prídi už, ale ja som nemohla, lebo však deti a Banská Bystrica ďaleko. On ťa tak vábil na tú pesničku, keď ležal v tej Banskej Bystrici na tej onkológii. Áno, lebo bol tam chudák taký opustený. A to je taká jeho akože obľúbená? Áno, on má rád tie staršie veci. Ochráň ma, láska, stráž ma, len stráž ma. Je niečo, čo by si chcel zažiť s tou rodinou? Nie, niečo to... Jasné, to by som im ukázať hory Tatry, lebo tuto zábrala, ako máme také kopce a mala stále mi hovorí, že to sú Tatry a ja som mi povedal, že to nie sú Tatry. Ja keď som bol malý, ja som bol na hrebinku, ale ďalej som sa už nedostal. Jakože čas beží a... A neviem, koľko ho mám. Tam hore, tam čo si vysníval, že tak by som chcel ísť na tie Lomnické štít, ale no, jednoducho z toho mojho opatrovateľského ešte teraz, keď zostal na tom... Na tej penke, tak je to trošku dosť problém to ukočírovať všetko tie peniažky. Tak ja by som najradšej išiel najvyššie, jak sa dá. Ale v Derlach nezvládnem to, akože... A Lomnický štít, to by som bol šťastný a blcha. Tak Lomniček, to je vážna vec. No, ja viem. Aby videl ten svet, aký je krásny, aby sa nepodával, aby videl, že on musí žiť, aby vedel, že tu musí byť pre tú malú, hlavne pre tú malú, ona potrebuje otca. U vás sa človek strašne dobre cíti, lebo takú dobrú energiu máte v rodine. Mm-hmm. Počkaj, ja by som to chcel nejakým spôsobom odmeniť. Môžem vás pozvať niekam? Ja vás pozývam na bohúský výlet do Vysokých Tatier. Ďakujeme. Toto by si brala? Áno.